Čo, bude sranda. Za toto hovorí. Nerob. Za toto, chlapci. Chytkaj sa pekne. A kľudne rev, tuto ťa bude počuť. Nejde. No piči, škoda, aby som si to počul. Halo. Ide. To bude 6. Nemôžem ani dýchať. A kedy ideme? Koko, vyjebali, za toto ťa zabije. Ježišmaria. Čo nestresujme, sranda. A teraz sa ty koko, toto bude popiči. Napri sa nohami, aby ti doma keď Ja sa jebem, ty koko, ja sa v živote nebali, dokonca života vás keď nebali, ty koko. Nedal si kapucu dole, ja chcem mať kapucňu. Dole! Ja chcem mať kapucňu. Už pôjdeme, večo. Už pôjdeme. A rev potom. Ježišmaria. Koko, už pôjde. Palštar. Dajem mi, toto mi dá. Ideme hore, pozrieť sa hore a potom na celú previzu, ty koko. To je sranda. Hlavne, ja sa budem Hej, čo, dávaj. To je sranda, na to, joj, a ideme na to. 5, 4, 3. Nedal si to dole. Rany. Ahoj. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Vieš čo to bolo? Po piči. Kúkaj sa. Ty prijebaný, že sa kúkaj. Ty si prijebaný, boli sa celá prevíza, je vidno. Nejdem sa kúkať. Ty si jebnutý. Ja sa bojím. Koko, to bolo dobre. To bolo dobre. Koko, boli sa na celú prevízu. Nejdem sa pozerať. Ty bejeme, však už iba sa kýveme. Koko, to je brutálne. Môžeme dole, ty prijebaný. Čo ti jebe? To bolo brutálne, Mečo, ideme ešte raz. Nejdem už nikdy. Nikdy v živote na to nejde. Nikdy v živote na to nejde. Mečo, prestaň. Tak už nemáš krámy.